3 dní som strávil nad týmto žurnálovým zápisom a emočne som si pri ňom prešiel takmer všetkými ženskými cyklami, ale je na svete a to je podstatné. Začal som tým, že som si stanovil tému vrstvy a skoro hneď mi napadlo spraviť tieto výrezy cez 5 strán. Téma je to rozsiahla a aj moje spracovanie ide tak zo všeobecná do stratená, tak tu napríklad kreslím 4 náhodné vrstvy: tehlovú, zemitú, vodnú a betónovú. Pokračujem dátumom, kedy som začal, a to, že mi to trvalo 3 dní, som radšej nezapísal. K vrstvám sa mi nevedno odkiaľ vynorilo aj nevedomie, pri ktorom som si spomenul na Junga a aj na písací stroj. Aby som menovke dodal vek, ktorý nemá, použil som nôž a kávu. Krátka pauza a späť do práce. Pokračujem Jungovým citátom: všetko závisí od toho, ako sa na veci pozeráme, a nie od toho, aké sú. Po pečiatkovaní som dostal nápad, ako zúžitkovať tie výrezy. Som rád, že som ich nevyhodil, niekedy sa oplatí neupratať si stôl hneď. Výrezy som zobral, zlepil vrstvu po vrstve, presne tak ako boli, a vrátil som ich na pôvodné miesto. Vyrobil som im aj takéto elegantné papierové pánty. Aby sa s nimi dalo manipulovať, tak aj takúto kľučku. Najlepšie nápady skrátka nechodia na začiatku. Tu som si spomenul na jeden starý vtip. To som ja, otvor. Aký otvor? No, tak. Krajina rovina je album aj pesnička od Jany Kiršner. Ešte vysušiť a poďme ďalej. Niekedy vyskúšam spraviť žurnál bez známok, ale dnes to určite nebude. Toto by mohlo byť všeličo, ale k téme mi to pasuje, tak je to tu. Ďalšia asociácia s vrstvami je slovo sediment a ešte toto, nech už je to čokoľvek. Myšlienka na okraj: každý okamih má viac úrovní. Rovnako ako toto video. Všimli ste si v ňom jeden nenápadný prvok, ktorý sa v čase menil a vyvíjal? Ak áno, dajte mi vedieť v komentároch a ja sa už teraz na vás teším v ďalšom videu. Ahojte.